dom sa nachádza vlastne na križovatke, vstup má zo severnej strany. Z východu je ohraničený oplotením školského dvora a zo západnej strany cez cestu je asi 9 metrov vysoká akustická bariéra trolejbusového depa. A našou odpoveďou na túto situáciu bol dom, ktorý je do týchto troch strán pomerne uzavretý, pôsobí veľmi kompaktne, až tak sošne. Ako povedala pani suseda, keď som ju stretol na ulici, že či staviame trafostanicu. Snažili sme sa, aby ten dom pôsobil, ako by bol vyrezaný z jedného materiálu, to znamená aj ten samotný kubus, aj k tomu prisadené schodisko. Terasa aj oplotenie vyzerajú, ako by to bolo vytesané z kameňa. A ten interiér je vlastne v kontraste s tým vonkajškom. Drevená krabička, ktorú si majiteľ domu plní zbierkou svojich nábytkov a svojimi obrazmi a svojimi knihami. Takou charakteristickou črtou toho domu je to materiálové riešenie, ktoré je vlastne kombináciou takej surovej omietky a veľmi jemných zámočníckych detailov i oceľových prvkov, oplotenia, bránky, zábradly. A o ten kontrast nám trošku išlo. Aby to sošné, to kompaktné a ťažké bolo doplnené takou jemnou kresbou takého šperku. Ten dom možno, že pôsobí trošku ináč ako bežné rodinné domy v okolí, čo je dané tou uzavretosťou a tým celkovým konceptom, ktorý je zase reakciou na to okolie. Je to dom na križovatke, z jednej strany plot, z druhej strany plot, malá záhrada okolo. Tak to vyšlo. Mňa na tomto dome, čo sa týka exteriéru, najviac oslovil tento vstup, ktorý je vyriešený ako v prvom rade prakticky, ale veľmi dobre to pôsobí ako výtvarný prvok, dokonca by som povedal. Takže tento detail je úžasne presvedčivý.